Ján Havlík sa narodil 12. februára 1928 v dedinke Dubovce na Záhorí. Navštevoval školu v Holiči a od roku 1941 gymnázium v Skalici. V tom čase začal uvažovať o duchovnom povolaní. Rozhodol sa pre misijnú spoločnosť svätého Vincenta de Paul. V roku 1943 nastúpil do apoštolskej školy Vincentínov v Banskej Bystrici. Kvôli politickým zmenám mohol zmaturovať až v máji 1949 a koncom augusta vstúpil do noviciátu. V roku 1950 sa komunistická politická moc rozhodla zlikvidovať všetky inštitúty zasveteného života. Ján Havlík bol spolu so spolubratmi deportovaný na stavbu priehrady pri Púchove. Po 3 mesiacoch bol prepustený. Nakoľko teologická fakulta v Bratislave bola riadená komunistickým režimom, rozhodol sa študovať teológiu tajne popri zamestnaní v Nitre a pokračovať v seminárnej formácii u Vincentínov. V roku 1948 sa v Československu dostala k moci komunistická strana Československa a tá začala kresťanov a cirkev označovať za základňu protištátnej činnosti a ópium ľudstva. V duchu tejto totalitnej komunisticko-marxistickej ideológie pripravili vedúci predstavitelia štátu tzv. Akcie K1 a K2, teda akcie na likvidáciu kláštorov a rehoľníkov. Akcia K1 sa konala z noci z 13. na 14. apríla roku 1950 a akcia K2 sa udiala v noci z 3. na 4. mája 1950. Štátna bezpečnosť, ŠTB, polícia a armáda vtrhla do mužských kláštorov na Slovensku. Kňazov a reholných bratov v pripravených autobusoch vyviezli do sústreďovacích táborov, kde ich čakali výsluchy spojené s brutálnym mučením. Neskôr vykonštruované procesy a odsúdenie na dlhé roky väzenia v pracovných táboroch. Následná akcia R sa uskutočnila 29. augusta 1950 a bola zameraná na likvidáciu ženských reholí. Tisícky sestier museli následne dlhé roky pracovať vo fabrikách alebo v poľnohospodárstve. Dočasne zostávali iba reholničky v nemocniciach, pretože za ne režim nemal náhradu. Akcia K2 sa týka aj 22-ročného Janka Havlíka. Proti zúrivosti reaguje tichom a vnútornou modlitbou. Z Banskej Bystrice je prevezený do Nosíc, nedaleko Púchova, kde spolu s ďalšími 460 mladými seminaristami tvrdo pracuje na stavbe vodnej priehrady. Ani v najmenšom nepoľavuje vo svojej pracovitosti. Naopak, s úsmevom na tvári pracuje aj za iných a snaží sa dokázať, že ich úmyslom nie je rozvracať štát, ako ich nespravodlivo obvinili, ale obetavo pracovať pre spoločnosť, najmä pre Krista. Vstávajú o 4. hodine ráno. Tajné, tiché, sväté omše im dodávajú odvahu a dôveru. Potom klčujú a betonujú. Ich heslom bolo: ukážme im, že vieme pracovať. Nie sme nejakí cukroví panáčikovia. 29. októbra 1951 ho spolu s ostatnými novicmi zatkla aj ŠTB. Strávil 15 mesiacov vo vyšetrovacej väzbe, kde sa častým mučením snažili získať od neho priznanie k protištátnej činnosti. Súd vo februári 1953 ho odsúdil za vlastizradu na 10 rokov väzenia. Pôvodne na 14 rokov, ale trest mu po odvolaní znížili na 10 rokov. Napriek všetkému si zachoval pokoj, odovzdanosť a hrdinskú lásku voči svojim nepriateľom. Stal sa tzv. Muklom, teda mužom určeným k likvidácii. Najprv pracoval v Jáchymovských uranových baniach. Od roku 1958 bol uväznený v Ruzini, kde na ňom vykonávali mučenie v tzv. Bielých rukavičkách, teda psychicky ho týrali. Dôvodom bol ďalší súd, ktorý ho odsúdil za misijnú službu medzi spoluväzňami a navýšili mu trest o 1 rok. Dokumenty väzenských stráží dosvedčujú, že pracovnú náplň vykonával na viac ako 100%. Ani tu nezanedbával svoj duchovný život. Okrem tajného prekladania a prepisovania náboženskej literatúry, ktorú následne šíril medzi väzňami, sám udržiaval svoj vzťah s Pánom vo vytrvalej modlitbe podľa Kristovho evanjelia. Stále si tak udržoval vnútornú silu a odovzdané srdce, ktorou evangelizoval aj svojich spoluväzňov a viedol ich k duchovnému prežívaniu otrockých prác. V roku 1960 musel byť kvôli svojmu zdravotnému stavu prevezený do väzenskej nemocnice v Ilave. Dňa 29.10.1962 v obavách z možného úmrtia vo väzbe a následnú hrozbu vytvorenia nežiaduceho mučeníctva ho prepúšťajú na slobodu po absolvovaní celého 11-ročného trestu.
Posledné 3 roky prežíval s vážne podlomeným zdravím a následkami psychickej i fyzickej tyranie. Na Štedrý deň v roku 1965 ho z nemocnice poslali stráviť sviatky domov k rodičom. Ráno 27. decembra na sviatok svätého Jána sa vybral k doktorovi. Mama ho poprosila, aby po ceste zanieslo rádio do opravy. Keď Ján prechádzal skalickými uličkami, kráčalo sa mu čoraz ťažšie. Zastal pri akejsi domovej popolnici. Zhodou okolností patrila miestnemu lekárovi. Keď Jána oslovil, nedostal žiadnu odpoveď. S pomocou istého okolo idúceho preniesli Jána do domu. Zistili však, že už nežije. Zomieral uprostred mesta a predsa v úplnej opustenosti od ľudí. Jediným svedkom jeho smrti bol Boh. V živote Jána Havlíka mala veľmi dôležité miesto Ježišova matka Mária. Bola jeho spoločníčkou od detstva až po väzenskú celu. U Janka doma bola uctievaná tvár Svätej Matky Božej na starom rodinnom obraze. Spoločne sa modlili loretánske litánie alebo ruženec, ten sa Janko modlieval aj cestou do školy. Často chodil na púšť do Šaštína a veľmi rád spieval mariánske piesne. Vďaka krásnemu hlbokému vzťahu s Máriou sa neskôr väzenie a nemocničná cela premenili na kaplnku, v ktorej sa diali malé zázraky, po ktorých Janko tak veľmi túžil. Aby si Ježiš urobil príbytok aj v srdciach jeho spoluväzňov. Nikdy sa nestal kňazom a nesplnilo sa mu nič z toho, o čom tak veľmi sníval, ale dosiahol o mnoho viac. Na ceste ku kňazstvu dozrel pre nebo. Ján Havlík si do svojho denníka písal veľa impulzov pre svoj duchovný život. Mnohé pochádzajú z rozjímania nad Svätým písmom alebo litániami. Ponúkame vám niekoľko rozjímajúcich myšlienok z denníka Jánka Havlíka. Efeta, otvor sa, uzdravenie hluchonemého. Vložil na neho ruky. Bezprostredný dotyk. Úplná dôvera v Pána. Nie som aj ja hluchý a nemý v prítomnosti Božej? Viem, čo mám s ním hovoriť? Počujem a hlavne konám tak, ako mi káže? A ak nie, prečo? Kde je chyba? Nehľadám iba seba? Svoju samolúbosť? Pane, viem, že som slabý. Daj, aby som vo všetkom a všade hľadal iba Teba. Bez Tvojej pomoci nie som schopný nič vykonať. A to, čo konám, je iba Tvojou zásluhou. Prosím ďalej za všetkých hluchonemých vo svojom okolí, aby aj oni mohli počuť to oslobodzujúce efeta, vzťahujúce sa na nich samotných. Napokon prosím o zdvojnásobenie horlivosti a obetavosti za všetkých. Nesúďte, aby ste neboli súdení. Ako ľahko sa nám hovorí o druhom. Ani nevieš, ako môžeš uškodiť. Aj veľa rečí škodí. Hovor vtedy, keď sa ťa pýtajú o len toľko, koľko je potrebné a pravdivé. Ľahko je ublížiť, horšie naprávať. Jazyk používať iba na oslavu, česť a chválu Božiu. Raz budeš vydávať počet z každého slova. Dobré slovo o svojom spolublížnom. Benedicite dominum omnes gentes. Dobrorečte Pánovi všetky národy. Šťastie. Človek nikdy nie je spokojný so skutočnosťou, ktorú dostal za údel. A svoje šťastie hľadá mimo nej. Ak je chudobný, myslí, že šťastie je v násobkoch pozemských pokladov. A tak človek odporuje Božej vôli, ktorá ho učinila tým, čím je. Preto je nešťastný. Šťastie je vďačnosť za každý slnečný lúč, za každý kvet, za každý okamih života. Šťastie je zhoda s Božou vôľou. Životné posolstvo Jána Havlíka nás učí, že ani ľudská krútosť a totalitná tyrania nás nemôžu odlúčiť od prežívania Božej lásky a dobroty. Príbeh mučeníka vernosti Janka Havlíka, ktorý bude v sobotu 31.8.2024 v Šaštínskej bazilike slávnostne blahorečený, nám dosvedčuje pravdivosť Božieho prisľúbenia, ktoré ak si celým srdcom a životom osvojíme, tak aj my budeme môcť spolu s apoštolom Pavlom, citujúc ho z listu Rimanom, vyznať. Kto nás odlúči od Kristovej lásky? A zda súženie, úzkosť alebo prenasledovanie? Hlad alebo nahota? Nebezpečenstvo alebo meč? Ako je napísané, pre Teba nás usmrcujú deň čo deň. Pokladajú nás za ovce na zabitie. Ale v tomto všetkom slávne víťazíme skrze toho, ktorý nás miluje. A som si istý, že ani smrť, ani život, ani anjeli, ani kniežatstva, ani prítomnosť, ani budúcnosť, ani mocnosti, ani výška, ani hĺbka,
a ani nejaké iné stvorenie nás nebude môcť odlúčiť od Božej lásky, ktorá je v Kristovi Ježišovi, našom Pánovi. Amen.